Masarykov dvor vo Výgľaši patrí k miestam, kde sa vždy niečo deje. Naposledy to bolo podujatie venované ovčiarstvu a všetkému, čo k tomu patrí. Tento víkend sme v spolupráci so Zväzom chovateľov oviec a kôz na Slovensku usporiadali prvé celoslovenské dni brindze so sprievodným programom. Včera to bol nákupný trh plemenných baranov a dnes to bola predovšetkým súťaž v jedení brindzových halušiek. Ľudia sa mohli dozvedieť čo to o ovčiarstve, o pasení oviec a kôz, o výrobe brindze, sírov. Zároveň si mohli vyskúšať niektoré tieto aktivity. Týmto by som sa chcela poďakovať všetkým návštevníkom, ktorí nás počas minulého víkendu navštívili a verím, že o rok sa znovu stretneme. Počas dvoch dní sa na Masarykovom dvore konal aj malý jarmok. Jedným z predajcov bol aj Ondrej Šufliarsky, ktorý sa rezbárstvu venuje už 10 rokov. Obrazy robím väčšinou z lipy, ale robím aj tam napríklad to je javor. Tieto figurky väčšinou robím z javora, z tvrdého dreva. Lebo lipa je taká jednotvárna, fádna a mne sa viacej páči, keď je drevo. Má svoju farbu a nemusím ho primorovať. Lebo lipa sa musí primoriť, dostane svoju farbu, ale no, mne sa to viacej takto páči. Je to tvrdšie trošku, no, ale pre mňa je to zaujímavejšie. No. O zábavu sa starala kapela Hudci a Veronika Spodniaková. Jazdecký a športovo-rekreačný areál je zaujímavý aj pre malé deti, keďže tam môžu vidieť krásne jazdecké kone na vlastné oči. Sme tu prvýkrát, veľmi sa nám páči prostredie a hlavne sa tešíme, ako sa budeme pozerať na strihanie oviec, že? Prvé celoslovenské dni brindze zaujali mnohých ľudí. Každý si na podujatí našiel to svoje. Či už sa niečo nové dozvedel, dobre sa najedol, či len tak strávil pekný víkend na atraktívnom mieste.